ešte jedno a vy nás potom pustíte vedľa na toho Pardála, dobre? Vôbec nám to neprospieva, že ráno tu v Česku, pretože tu máte piva, ktoré nie tak často sú, nás potom z toho tlstneme a potom skracujeme a skracujeme a skracujeme náš playlist. OK, dámy a páni, ja na vás, koľko toho Pardála dnes večer vyslopete, pretože koľko vypijete, tak sa budete cítiť ráno! Ešte nič nekončí a obrad všetko práve začína. Keď ti v televízii vám, že môže sa žiať, sa zakryť svoje